René! Čaute. Moc ďaleko máš dvere. Čaute, tu je Oxy a teraz príde môj kamarát René. Čaute. Moc ďaleko máš dvere. Nevadí. No. Takže prvá otázka na mňa. Ja ti dám vlastne 5 otázok, aj ty mi dáš 5 otázok a... A najprv povedz, čo, že... Však ideme si dávať otázky medzi sebou a kto uhádne najmenej otázok, tak si dá jelly beans. Ja mám Taký challenge. Také ty zlé. Nevystrihneš. Jak sa volala naša prvá učiteľka? To vím. Nie? Počkaj. Toto necháme a daj ďalšie. Spomeniem si. Kľúčárová. Koľko? Kľúčárová sa volala učiteľka. Áno, presne. Koľko sme spolu? Asi ako kamarádi. 8 rokov. Kde mám ten prsteň? Ja aj vlastne to. Chápeš? Dobre. Kamaráti. Jak sa volám na YouTube? Proxy. Ne. Áno, Proxy sa volám. Ne. Ja si to povedal. Nemáme ďalšie video. Odoberáš ma? Áno. Si kamarát, ne? Aj on mňa odoberá. Volá mi môj brat, to je dosť blbé. Volám sa na YouTube. Počkajte chvíľu. Volám sa na YouTube. Áno. René, aby ste vedeli. Nemôžem, ja natáčam. Dobre, prepáčte mi za to, že som volal. Je mi ľúto, ale ideme veď musím si to niekde nájsť. Natáčame video a niekto mu volá. Dobre, ideme na to. Kde sme skončili? Ja či ma odoberáš. A posledná otázka. Mám doma nejaký hudobný nástroj? Nie. Zle. A jaký máš? Harmoniku. Pamätáš? Jaj, áno, do školy si unosil. A ešte čo mám doma? Takúto píškalku, ale neviem, kde ho mám, takúto víš. Že ja tam máš? Však mám hada. Ale aj keď som to ešte na YouTube nehovoril, ale... No. Takže ideš ty otázky, mne jednu otázku nevedel. Ešte ti sa odpoviem jednu otázku, tú, čo si nevedel. Jak sa volal na YouTube? Vieš? Neviem. Tak máš iba... Jednu zlá. 3 dobré. Kľúčárovú som povedal. Nevedel si, jak sa volal na YouTube a nevedel si, jak mám hudobný nástroj doma. No, asi nie som typický kamarát, takže... Ideš ty. No idem ja. Kedy mám narodeniny? Ja to fakt neviem. To prečo si mi dal také ťažké? Dobre. To bolo ťažké, no. Ťažké bolo, jak si zavolal ty. Kamarádovi narodeniny. No, ideš ďalej. Najlepší kamarát. Dobre, ser na to, ideš. Koľko mám bratov? 2 vlastne. S tebou 3. Dobre. Ich mená? Alex, Aďo a ty. A moje mená? Reno? Dobre. Tretia otázka. Tretia? Koľko mám rokov? 14? Nie, počkaj. 15 budeš mať? Áno. 15 budeš mať, že? Ja som vedel. Potom, aby ste vedeli. Otázka. V popisku je moja adresa a môžete mi posielať veci. Ale to ne. No, ideš. Robím si srandu. No poslednú otázku, či už si dal? Neviem, daj ešte. A posledná. Mám nejaké domáce zviera? Susedíneho psa. A neviem, či už máš kerečkov. Máš kerečkov? Nie. Zle. Prečo zle? Mám 3 kočky. A ježiš, to som nevedel. Som osamotený. Nemám nikoho. Iba 3 kočky. Garfield. Preto vypadám takto. Garfield. Modierie. Dobre, tak čaute. A na budúce video kúkajte, dávajte dislajky, lajky a... Nedávajte dislajky. Jasné, že nedávajte, ale lajky a odoberateľ. Hore odberajte, dole dávajte lajky a keď chcete ešte nejaké video s nami, tak mi to napíšte. Prepáči, ja som ešte zabudol,
na to jelly beans. No mne sa zdá, že vlastne každý nemal. Takže ideme... Ja som povedal zle a ty si povedal zle. Áno, takže ideme na to. Vyzerá to takto. Mám ich málo, lebo už som všetky skoro zjedol dobre. Litelky kúkal. Romantické seriály. A hral som, no. Ideš, vyber si, ale nesmieš na to kúkať. A však ty to aj tak nepoznáš. Nepoznám, počkaj, takto. Ešte to nejedz. Kde to je? Dobre. Ja si Biela, aby ste vedeli. Ja si vyberiem takú... To je bielu, mám takú požltnú. Ser na to. To už cítim, že to je smradla. Tak. Dobre, ideme na to. Strhneme si. A dobre. A musíš povedať, jak to chutí. Pokazané. Pokazané. Fuj. Fuj. Natočaj to, ja zatiaľ idem. Ja mám pukance. To fakt pokazané vajce? Yes. Čo, plíky, alebo ja neviem, čo to bolo. Ja mám jak... Fuj, túto chuť budem mať teraz celý deň. Ja mám jak pukance v máslu. Áno? Poďme ešte jedno. Nie. Každé ešte jedno. Nie, ja nechcem už jedno. Daj si ty. Daj si aj ty. Ne, daj si jeden ty. zelený. Daj si jeden zelený, musíš. Že... Počkaj. Ja mám zelený a to smrdí jak hovno. Dobre, môžeme ísť na to. Zelený. Kokos, čo je to za chuť? Hlina. Taká tam aj není. Je jak hlina. Skús ho. To je pokosená tráva. Dáša pokazená tráva? Nie, pokosená, nepokazená. Fuj, to úplne nechutné. Ja mám jak hlinu. Fuj. Dajme si ešte každý jedno. Nie.